Ahojte ľudia, vítam vás u nového videa pri Minecrafte. Dáme vytvoriť svet a uvidíme, čo nám vytvorí. Dúfam, že bude nejaký dobrý spawn. No. Není to zlé. Dobre. Pôjdeme zobrať nejaké drevo. Tak, naťažíme brezové drevo. A treba nám ešte jeden kmen, no tak si vyťažíme. Dobre, teraz toto tu rozmeníme na drevo. Zoberieme si palice a z toho si spravíme teraz sekeru. A viac nám zatiaľ netreba. Teraz zabijeme, od co by sme mali vlnu. No. Teraz doťažíme zvyšok stromu. Dobre, tak doťažíme zvyšok stromu a potom si môžeme spraviť nejaký dom. Dobre, teraz zničíme toto. Zoberieme si zase svoj crafting. Ideme objavovať. Kráva. Vypožičame si od krávy mäso, aby sme mali čo jesť. A ideme ďalej. Mohli by sme sa zabývať niekde tu. Tu napríklad. Tu zničíme strom, že máme tu miesto na blízku. Tak. Alebo ešte vyskúšame nájsť lepšie miesto. Tak, pôjdeme ďalej. Tu preplavieme cez rieku, alebo skôr cez jazero. Ale si stále je to len rieka. Dobre. Tak. Aj stokel s tými listami. Dobre. Pôjdem týmto smerom a vlastne si spravíme kamennodrevený dom. Niekde pri vode, že môžeme pestovať. Ja by som to spravil tu v tomto výčnielku. Tak, tu sťažíme tento strom. A si pripravíme miesto na náš domček. Tak, tu sa zatiaľ zabývame. Tak. Oberieme si čakan a pôjdeme ťažiť. Tak.
si alebo nie. Nie. Tu pri dome nie. Tu. Tu si vyťažíme jamu a v tej jame začneme ťažiť kameň. Máme achievement. Nový. Tak, dobre. Toľko bude zatiaľ stačiť. Tu postavíme ten dom. Hop, 2, 3, dáme 4. Raz, 2, 4, 1, 2, 3, 2. Dobre, tu, bum a hop, hop. A teraz poslednú, spravíme 1, 2, 3, 4, tu. No ale najprv stiažíme tento strom, aby nám tu nezavadzal. Tak. A mám ľudia takú na vás jednu otázku. Chceli by ste druhé video už ako z iných hier, že by som možno aj točil, že by som točil buď Roblox alebo nejaké minihry. Alebo čo, napíšte mi váš názor do komentáru. Hop, bum, tak, bum. Dobre, teraz z tohto si spravíme drevo. Spravíme si dvere, lebo dvere sú dôležité. A hop, hop. Ach, jej. Ja už ani neviem hrať, alebo čo. Dobre. Si dáme to tu. Tak. Ideme stavať dom. Hop, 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 hop. Hop. Tak. Tu. Raz. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Tu spravíme okno. A ideme naťažiť ešte kameň. Tak, tu máme náš kameňolom. Dobre, tak. Teraz tu, kde je svetlejšie, si začneme ťažiť. Tak. Tu zväčšíme tunel. A koľko máme kameňa? 17. Uvidíme, či to bude stačiť, ale aby sme mali párny počet, tak zoberieme 18. Dobre. Ideme spraviť vlastne základy z kameňa. No, dokiaľ rozbila sa tam sekerka. 3, raz,
Tu si spravíme novú sekerku. Už kamennú, tá bude lepšia. A vlastne tento prvý diel by som spravil len do prvej noci, takže dokončím základy a už sa predbežne s vami lúčim a dúfam, že sa budete tešiť na pokračovanie.